Mazel, poď mazliť. Ale však som dnes nenaniesla ešte ani jedného zlého psa. Poď. Ja budem mazliť ju, aj teba zároveň. Poď, čo pomazliť musím, ja viem, ale aj mazal sa mazliť. Dobrá, Mašiška, je to lepšia. Ajajaj, toto brúško tu patrí komu? Kto tu je majiteľ tohto malého brúška? Laurinka?